Ja do toho smoku nejdem ani kokot. Piče. Tam máš hlavu, ty zmrt, jeden. Ty kokot, ja som si ho nevšimol. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ja som to som mohol vystreliť do piče. Ale ja ti nerozumiem, ty kokot, rozprávaj normálne. Po anglicky alebo po slovensky. Kurva, jebana, jebala zvali. Hej, ty si kurva vyjebaná. Zasni sa. Mhm, 11 HP mi zostal. 11 smeš. Ty si kokot. Takže môžem ísť tak do piče. To je kokot, jak mám iklo. Rožok s treskou, zraniť a rožok s treskou. Nezabudni k tomu rožku s treskou, je najlepší kečup. Co, kde bol ty kokot? Tu bol jeden kokot, že? Že by sme aspoň jedno kolo vyhrali ty kokot? Však to je normálne neuveriteľné. Ten zmrt vyjebaný. Aj druhý tam išiel, ja som ho videl. Aj zlo. Dobre. Po piči, zase ako vždy. Čo idem sa dalo čakať, že? Na kokot som to tam dal, ten flash. Na to, aby som zomrel, do piče. Ja keby ho nepočul, ty kokot upať.